druhé podanie. Presne tak. Dvakrát. Výborne, Eso. Jedno podanie máme. Jedna. Dáme. Daj. Nevadí. Zádiško teraz. Sa mi rátaj. Druhé podanie. Dobre, ešte nám čaká aj servis. Po trochu bližšie poď. Poď bližšie troška, 6-1. Out, tvoj chyba, 6-2. Podávaj Ričko. ale slabý. Nie vysokú, len tak cez to. Rau, prečo takúto druhé podanie? Druhé podanie, dober si loptu. Vyšlo! Poďme, druhé podanie, 6-2. Hej, dobre, do druhého kurtu. Ježišmária. Tvoj chyba, 7-2. Slabší, Ričko, slabší, áno? To nikto nehral nikdy, vieš. Dobrá. Dva Parázy, nevadí, Barbie podávaš. Koncentri, chod na príjem, Riško, bližšie. Ruku dopredu. Out, druhé podanie. Nedaj Barbie. Poď sa prichystať na druhé podanie. Dáme. Hej, skoro. 9-3. Riško, podávaš. Podávaš 9-3. Šeltenku vyzva. Dobrá. Ešte má podanie 3-0. Druhé podanie, Riško, teraz sme vraveli nie bomby, slabšie. 3-0. Po druhé podanie. Out, tvoj chyba 4-0, Barbie podávaš. Maťka, dobre. Trhnite malce. Podáva ti, zase dá spády, nikto mi nezbiera lopty. Komu? Už má, 4-0. Vyšlo, musíš to. Hej, nevadí, 6-0, podáva Riško. Dobre. 6-0 podáva Riško. Veríči. 6-0. To potom je čo? Na finále či čo? Au, druhé podanie. Riško ide, druhé podanie. 6-0. Tvoj chyba, nevadí, 7-0. Ešte aj slabší si mohol dať. 7-0. Out. Dobrá. 9-0, loptu máš tam za sebou. Barborka podáva. Barborka podávaj. Perfektne. Simon, do stredu na tú čiarku bielu to daj. Ešte. Tak, ešte kúsok, ešte kúsok. Kokso, to je teplo, fajn, super. Dneska malo byť len 18 stupňov, neverím, musí byť cez 28. Budete súťažiť. Poďte sem. Poďte sem. Podanie, hej, platí iba po tej diani, jasné? Kamino. Počúvaj, trénera, dívaj sa na mňa kúkli, lebo nevidíte to. No, prídite si. Dáme papier. No, počkaj, pomaly. Ešte dáme. Ešte raz. 3. No, Ešte ešte raz. raz. No, ako Ešte raz. pokazený stroj. No, Dobre, podáva Šimonko. Šimon. Samino, držím palec. Ale Sústreď budem ti sa, hádzať. sa postav a pozeraj na loptu. Dobre, poďme. Pozeraj Podanie, na loptu. poďte tu. Dobre, ty poď bližšie. Nechaj ho, nechaj, dobre, nechaj. No ideme, to bez sranda.
Druhé podanie. Možno výraz na podanie. Dobrá, 1-0. 1-0. Samino. 1-0 Šimon, podávaš, ešte jedno podanie máš. Čo robíš? Čo načúkuješ? Počkaj. Dvojchyba, po jednej, podáva Samko. Poďme za čiaru. Počkaj, Za zelenú. Tak, a ideme. A robí manažer. Za čiaru. Ešte raz podáš. Dobre, druhé podanie. Samino jednou rukou. Ešte raz. Samino, iba jednou. Ó, dobrá čiara. 2-1, ešte jedno má podanie. Samko, 2-1. Out, druhé podanie. Ešte máš jedno, Samino, slabšie. Slabšie. Pozeraj. 2-2. 2-2, podáva Šimon. Šimon podáva. Šimonko ti podá a pozeraj, už ide. Druhé podanie zober si loptu. Utekaj, super. Dobrá, výzva Šimon. Skoro výmena. Výzva Šimon. Sústreď sa, Samino. 3-2, poďme, 3-2. Teraz, dávaj. Nevadí, 4-2, podáva Samko. Podávaj. Samko, podávaš. 4-2. Out, druhé podanie. Hlavou. Jedno máš podanie, poď, znova. Druhé podanie, zatiaľ za mnou, jedno, máš čas. Máš čas na jednou. Ešte raz. Jednou. Daj to si vyššie, vyhoď. Jednou, touto nie, lebo chytáš túto druhú raketu. Tu nemôžeš, iba touto jednou hlavou. Nevadí, 6-2, Šimon, podávaš. Jednou, touto jednou druhou. Majo, hoď mu loptu, 6-2. Naraz, dve. Samino. 6-2, Samko, sústreď sa. Druhé podanie. Out, 6-3. Ideme. Za čiaru, 6-3. 7-3, podáva Samko. Out, druhé podanie. Nevadí, slabšiu troška. Samko, 7-3. Tak sa to máži. 8-3. Samino. Ideme znova za čiaru, 8-3 a ideme. Eso. 8-4. Eso. Dobre. 8-4. Šimon, ideš. 8-4 vyhrávaš, podávaš. 8-4. 9-4. Šimon, zober si loptu. Kráča a raketuje. 10-4, meníte. 1-0.